Zaujal ma prípad ženy, s ktorou zamestnávateľ ukončil pracovný pomer v polovici mája tohto roku podľa paragrafu 60 zákonníka práce z dôvodu uvedeného v paragrafe 63 odstavec 1 písmeno C a vyplatil jej odstupné v sume trojnásobku jej priemerného mesačného zárobku. Na základe lekárskeho posudku o bolestnom a o sťažení spoločenského uplatnenia jej po ukončení pracovného pomeru bola priznaná choroba z povolenia, a to späť už od roku 2011, teda ešte v čase, keď vo firme pracovala. Zaujímalo ma, či v takomto prípade má nárok na doplatenie odstupného do sumy 10-násobku jej priemerného mesačného zárobku, alebo nie. Obrátila som sa na právničku, doktorku Jitku Hasíkovú. Pri zodpovedaní tejto otázky musíme vychádzať z toho, akým spôsobom bol skončený pracovný pomer. Poslucháčka uvádza, že sa so zamestnávateľom dohodla na skončenie pracovného pomeru podľa paragrafu, ktorý vlastne hovorí o tom, že pracovný pomer sa končí z toho dôvodu, že zamestnankyňa nemôže pre chorobu dlhodobo vykonávať prácu. Z jej otázky vyplýva, že v čase, keď končí pracovný pomer, ešte nemá stanovenú chorobu z povolania. Keďže odstupné sa viaže práve na ten titul, pre ktorý dochádza k ukončeniu pracovného pomeru, podľa môjho právneho názoru jej nemôže byť priznaná dodatočné odstupné vo výške 10-násobku, ale len vo výške 3-násobku, tak ako to sama ona uvádzala. Je možné, že niektoré súdy by posudzovali túto otázku odlišne. Každopádne by bolo dobré podať určovaciu žalobu alebo žalobu o doplatenie tohoto odstupného a súd by sa potom zaoberal tými podmienkami vzniku nároku na odstupné v určitej výške a posudzoval by, že či je možné spätne to priznať alebo nie. Mohla by byť taká rada aj iným poslucháčom, ktorí možno sú v podobnej situácii, že chystajú sa ukončiť prácu alebo zamestnávateľ sa s nimi chystá ukončiť prácu, že už dopredu si proste pripraviť všetky tie lekárske potvrdenia a vyšetrenia, či nejde o chorobu z povolania a mať to ako keby na papieri. Pokiaľ zamestnanec má takéto podozrenie, že by mohol spĺňať kritériá pre priznanie choroby z povolania, tak určite áno, pretože ak v čase skončenia pracovného pomeru už existuje klasifikácia toho, že sa jedná o chorobu z povolania, tak zamestnávateľ musí poskytnúť 10-násobok odstupného.